veľmi si cením, že ste prišli zo všetkých médií a som veľmi rád, že ste prejavili záujem naozaj o náš najväčší tenisový turnaj na Slovensku, Antukový, letný, ktorý má už takúto dlhoročnú tradíciu a ja som rád, že môžem privítať na tejto tlačovej besede zástupcu generálneho partnera Unicredit Bank Štefana Brichtu, riaditeľa pre veľkých a medzinárodných korporátnych klientov. Dobrý deň, ďakujem. Manažera a môjho priateľa Bratislava Open Mariana Vajdu. Dobrý deň. A Andreja Martina, ktorý mal dvojročnú pauzičku, ktorý je vynikajúci tenista a Bratislava Open bude jeho prvým turnajom, kde začne, ja dúfam, jeho úspešný comeback do tenisového sveta. Čiže ja by som teraz nehal povedať niečo pánovi riaditeľovi, prečo Unicredit je ďalej partnerom a prečo si zvolilo tento turnaj a postupne prejdeme k organizačným vecám a potom ďalším. Veľmi pekne ďakujem. Nech sa páči, pán riaditeľ. Ďakujem pekne za slovo. Dovolte mi privítať vás v mojom mene aj mene Unicredit Bank na tejto tlačovej konferencii. My ako Unicredit Bank minulý rok pri tom významnom prelomovom roku, kedy turnaj oslavil 20 rokov a tenisový klub, v ktorom sa tento turnaj konal, oslavoval 100 rokov, sme sa rozhodli, že budeme podporovať tento turnaj, pretože vidíme mnoho spoločného medzi športom a našim bankovým podnikaním a samozrejme chceme podporiť tento event, ktorý veríme, že je nielen významnou športovou, ale aj spoločenskou udalosťou. Unicredit cíti záväzok a dennodenne vo svojom podnikaní uvažujeme nielen nad tými biznisovými vecami, ale samozrejme snažíme sa podporovať lokálne komunity a podporovať to, čo veríme, že je pre spoločnosť dobré. Preto sme príliš dlho neváhali a opäť tento rok po veľmi úspešnom minulom roku, ktorý bol úspešný nielen po tej športovej, ale aj po tej spoločenskej stránke, sme sa opäť rozhodli, že nám bude cťou a budeme hrdí, keď budeme generálnym partnerom tohto podujatia. Takže ďakujem pekne za túto možnosť, za pozvanie na túto tlačovú konferenciu a na záver už len vyjadrím vieru v to, že počasie nám bude prijať, že budeme mať šťastie ako spoluorganizátori a samozrejme hráčom veľa šťastia a verím, že v duchu fair play zvíťazí ten najlepší. Ďakujem, pán riaditeľ. Ja by som prešiel pár organizačných vecí. Povedal by som pár vecí teraz o turnaji, potom vám Marian Vajda povie niečo o hráčoch a potom dáme slovo Andrejovi. Čo sa týka tohto ročníku, turnaj Bratislava Open má 21. ročník, ale organizujeme ho vlastne už 22. rok, pretože jeden rok sme mali covidový, takže nám vypadol a nebol to ATP turnaj, ale bol to len lokálny turnaj, čiže tých ročníkov už máme 22. Turnaj ATP je zaradený do Challenger 100, to znamená, že víťaz berie 100 bodov. Je to jeden z najvyšších challengerov, je ešte viac 125, bohužiaľ my tento turnaj nemôžeme mať 125 000, lebo už je v tomto týždni obsadený tento termín, ale ATP 100 zaručuje veľmi kvalitnú účasť hráčov a dostatok bodov, takže sme v tej top sérii challengerových podujatí. Turnaj sa bude hrať 10. až 16. júna, denne od 11. hodiny. Čo sa týka účasti, poviem vám, Maroš v finále sa odohrá v nedeľu o 11. hodine tu na Centrálnom dvorci, kde kapacita bude okolo 700 divákov. Čiže to je z mojej stránky zatiaľ všetko. Dal by som slovo teraz Marianovi Vajdovi, ktorý vám viacej povie o účasti a o tých kvalitných hráčoch, ktorí nás tu čakajú. Maroško. Ďakujem za slovo. Všetkých veľmi pekne vítam a samozrejme, účasť je samozrejme ako vždy veľmi kvalitná aj vďaka dobrému termínu, ktorý v minulosti bol trošku posunutý viac pred Wimbledonom, 2 týždne pred Wimbledonom a tento rok je hneď po Paríži, čo vyhovuje tým antukovým hráčom naozaj prísť ešte stále do Bratislavy a niektorým ešte tým
jak by som povedal, španielským typom, alebo tým, ktorí hrajú na Antuke, tak ešte stále majú šancu získať veľmi pekné body. Body sú, víťaz berie 100 bodov, čo je veľmi, veľmi pekné. A v podstate máme veľmi dobrú účasť, kvalitnú. Môžem povedať, že máme 8 hráčov do top 50 bývalých hráčov, niektorí teda Ramos Vinolas napríklad, ktorý je v Pavúku druhý nasadený, ten bol 17. na svete, takže a dokonca aj vo štvrťfinále v Paríži na Roland Garros, roky dozadu samozrejme, ale teraz stále ešte hrá v veľmi dobrej forme, takže momentálne myslím, že má 111. miesto, ale hovorím, že celkové tu máme 12 hráčov do top 100 bývalých hráčov, ale aj momentálne máme prvého nasadeného Pedro Cachin, ktorý je 106. hráč, a teda, ako som už spomenul, Ramos Vinolas, Albert Vinolas Ramos je 111. Bývalí hráči, samozrejme môžem tu povedať, že je tu aj Albot Radu, Novak Denis, Molčan, Alex Krajinovič a Marčenko, ktorí boli v minulosti už aj v top 50 a niektorí teda, som povedal, že v top 100. Takže čo sa týka, ešte chcem spomenúť, že teda samozrejme som sa snažil osloviť aj bývalých vynikajúcich hráčov ako Dominika Týma, spoločne teda s Brajom Stankovičom sme kontaktovali, bohužiaľ sa na to nepodarilo pre iný program alebo pre jeho už kariéru, ktorú označil ako poslednú v tomto roku. Ale takisto sme oslovili Stana Vavrinku, ale bohužiaľ tiež mal iný program, takže to nevyšlo. Roberta Bautista Aguta sme oslovili takisto, ten mal tiež iný trošku program, prispôsobil sa inému programu, takže bohužiaľ, ale snažili sme sa maximálne urobiť preto a teda ja si myslím, že samozrejme musíme spomenúť aj teda slovenských hráčov, dostali teda samozrejme wildcardy naši hráči na Martin Kližan, ktorý bol v minulosti na 24. mieste a vracia sa naspäť svojej kariére, čiže veľmi dobre napreduje. Ďalej má bývalý teda, alebo tedajší ešte stále reprezentant Gomboš, ktorý bol v minulosti v stovke a samozrejme tiež po zranení sa vracia trošku naspäť, zase mal spôsobené, skrátila sa mu sezóna vzhľadom toho, že bol zranený. No a ešte tu máme Lukáša Pokorného, ktorý dostal wildcard do hlavnej súťaže. No a potom tu máme kvalifikantov Andreja Martina, ktorého máme aj tu a veľmi pekne ho vítame a prajem všetko najlepšie, aby sa vrátil čo najskôr. Bývalý hráč prvej stovky na 98. mieste a dúfajme, že to zopakuje. A ďalej máme Karola Miloša, Tomáša Laníka a Benjamina Prívaru. To sú wildcardy do kvalifikácie. Takže vidíme, že turnaj je naozaj kvalitne obsadený. Myslím si, že všetko kredit samozrejme musíme dať aj riaditeľovi turnaja Braňovi Stankovičovi, pretože už 21 rokov je neskutočné ako doba na to, aby teda jednak z malého challengeu, ktorý mal hodnotu nejakých 25 000, neviem, Braňo oprávma, možno 15 000, začínal, dneska má skoro hodnotu 120 000. S nákladami skoro 400 000, takže je to obrovský turnaj a sme veľmi radi, že ho tu máme a mohli by sme, samozrejme, chceme viacej takýchto turnajov, aby naši mladí hráči mali možnosť sa dostať čo najvyššie na rebríčku. Je to obrovská výhoda mať turnaj doma a my sme veľmi radi, že môžeme mať tento turnaj tu v Bratislave na tomto krásnom areáli Slovana a tešíme sa veľmi na týchto hráčov a na našich slovenských hráčov a budeme im veľmi, veľmi držať palce. Ďakujem Marašovi za jeho vlastne zhodnotenie účasti hráčov. A teraz by som dal slovo Andrejovi. Andrejovi vlastne, ktorý 2 roky stál. Ja som strašne rád, že, poviem to úprimne, zahral svoj prvý zápas tu na Slovane, kde vyrastal, kde pôsobil. A ja poviem, obidvaja chlapci, aj Martin Kližan, aj Andrej, chceli karty, ale musel som sa rozhodnúť, ako to spravíme. Ja som sa rozhodol, že Martinovi Kližanovi dám do hlavnej súťaže. Predsa len mnohokrát prišiel na môj turnaj do Popradu, do Košíc, dokonca bol aj top 50 a jednoducho musel som ho uprednostniť. Správal sa vždycky veľmi korektne, prišiel, takže Martinovi som dal do hlavnej súťaži. Andrejovi tým pádom nedostala do hlavnej súťaži karta, pretože ďalšie dve pripadli Slovenskému tenisovému zväzu, ktorý si nominoval hráčov. Andrej začína v kvalifikácii, ale ja verím, že
na tých kurtoch si zahrá 2 tréningové zápasy a potom vlastne vstúpi do hlavnej súťaže, tak ako Martin Kližan. V prvom rade sa chcem poďakovať Braňovi za príležitosť. Pre mňa po 2 rokoch nehrania je to úplne neuveriteľné, že môžem hneď prvý turnaj začať vlastne tu doma vlastne v tom klube, kde som vyrastal, pred známymi ľuďmi, ktorí ma podporovali celé tie 2 roky. Čiže pre mňa to v podstate vyšlo úplne najlepšie, ako sa dá. Teraz mi končí 6. a 9. v podstate hrám, čiže naozaj vyšlo to úplne neuveriteľné, čo sa týka tohto, čo je veľké šťastie v nešťastí, čo sa týka toho celého. A je to pre mňa obrovská príležitosť, je to veľmi teda symbolické a určite to bude veľmi emočné, keďže aj keď iba polovica z tých ľudí, čo prídu, čo slúbila, že prídu, tak naozaj môže byť skvelá atmosféra a bude to, keď už nič iné, tak bude to obrovský zážitok. Samozrejme, ja som sa dobre pripravoval, dlho som sa pripravoval na tento návrat, ale je niečo iné trénovať a je niečo iné hrať súťažné zápasy. Nikdy som nemal takto dlhú pauzu, čiže ťažko povedať, ľudia sa ma pýtajú, či som vo forme a či sa cítim dobre a ono je, cítim dobre, ale je niečo iné, hovorím, hrať zápasy, čiže asi chvíľku potrvá, kým sa dostanem do nejakého zápasového tempa a tak ďalej, ale určite ani dúfam, že by sa mohlo niečo podariť a zahrať 1, 2, 3, možno aj viac zápasov dobrých. Takže ale v prvom rade sa chcem poďakovať teda Braňovi a Marošovi a sponzorom tiež za túto možnosť, lebo je naozaj super mať doma turnaje a nie ich veľa, čiže treba si to veľmi vážiť a naozaj som rád teda, že môžem vďaka tej voľnej karte súťažiť, lebo inak by som na to nemal možnosť. Ďakujem Andosovi. Ja ešte na vysvetlenie, prečo tu není Martin. Martin včera hral neskorý zápas v Prosťajove. Nevrátil sa ráno sa dá do auta, ale nestíha túto tlačovú konferenciu. Všetkých vás pozdravuje, povedal mi, že od zajtra začne trénovať na Slovane. Bude vám médiám hocikedy k dispozícii. Takže to na margo Martina Kližana, ospravedlňuje sa a teší sa, že hocikedy za ním prídete, bude tu trénovať na centrálnom kurte, na týchto kurtoch. Môžete prísť a bude k dispozícii. To ešte Martinovi Kližanovi a jeho účasti. Hovorím, ja sa tiež na to teším a som rád, že odohral aj nejaký zápas, hoci prehral Challengeri v Prosťajove, ale podľa jeho slov podal slušný výkon, aj keď hovorí, že si ten najlepší výkon nechal na Bratislavu, takže to ma teší. Ešte k tomu turnaju, aby ste vedeli, samozrejme turnaj bude sprevádzaný aj sprievodnými akciami. Bol by som rád, keby aj rodičia a deti prišli sem na Slován, kde vlastne sa naštartovala celá, poviem, taká tenisová príprava a vďaka našim partnerom môžeme urobiť aj tenisové škôlky, ktorá bude na stene, kedykoľvek od medzi 2. a 6. prídu deti s rodičmi, budú si môcť vyskúšať tenis. Dokonca tam budeme mať aj merač rýchlosti servisu, každý, kto príde, bude si môcť vyskúšať, akú má rýchlosť servisu. Budeme tu mať zabezpečené ďalšie programy, takže všetkých veľmi vrelo pozývam. Vstup je voľný, netreba sa báť, treba sa prísť pozrieť na naozaj špičkový tenis. V mnohých krajinách si za pozretie a vstupenky ľudia platia obrovské peniaze. Nám vďaka partnerom a tomuto turnaju je vstup voľný. Keď si pozrieme predošlých víťazov, ktorých tam máme, ktorí dosahujú tak svetové výkony a dosahujú až Masters, ako napríklad Ruud, ktorý mi hral v Poprade, tak treba sa prísť pozrieť na týchto tenistov a naozaj je to zážitok, tak ako keby ste prišli do divadla. Takže všetkých vás ešte raz vrelo pozývam od 10. do 16. júna sem do tenisového areálu TK Slovan Bratislava.